Keď držíš peniaze v ruke, vyzerajú nevinne, len čísla, len papier. Ale niektoré z týchto peňazí majú príbeh, ktorý nikdy neuvidíš. A možno by si ho ani nechcel. Koľko z vecí, ktoré denne používaš, vzniklo férovo a koľko z nich vzniklo za cenu, ktorú nikto nespomína. Existuje svet, ktorý väčšina ľudí neuvidí. Nie je na titulných stránkach, nie je v reklamách, ale je základom celého systému. V niektorých krajinách ľudia pracujú 12, 13, 14, niekedy je viac hodín denne za sumu, ktorá nestačí ani na základné veci. Nie preto, že by chceli, ale preto, že nemajú inú možnosť. Firmy to vedia, dodávateľia to vedia, ale všetko pokračuje, pretože lacné veci sa predávajú lepšie. A čím lacnejšie to je pre teba, tým drahšie to môže byť pre niekoho iného. Na jednej strane sveta luxusné autá, značky, pohodlie. Na druhej strane ľudia, ktorí to všetko vytvorili a nikdy si to nebudú môcť dovoliť. Prečo o tom nerozmýšľame? Pretože je to jednoduchšie. Jednoduchšie nevedieť, jednoduchšie nepýtať sa. Jednoduchšie len kliknúť a kúpiť. Peniaze nie sú len sú moc. A tam, kde je veľa peňazí, je často aj veľa vecí, ktoré ostávajú skryté. Niektoré systémy idú ešte ďalej. Nútená práca, manipulácia, kontrola, veci, ktoré znejú ako z minulosti, ale stále sa dejú. Pretože to funguje. Lacná výroba, vysoký zisk a milióny ľudí, ktorí sa neopýtajú. Odkiaľ to prišlo? Nie je to každú ránu, každé rozhodnutie je len malá súčasť veľkého systému. Pravda je, že tento systém sa nezmení zo dňa na deň, pretože je postavený niečo veľmi silné. Ľudské je potrebe mať viac zameniť. Peniaze sami o sebe nie sú zlé, ale cena, ktorou vznikajú, nie je vždy čistá. A možno najtemnejšia vec na tom všetkom je, že väčšina z nás to radšej nikdy ani nezistí. Ďakujem, že si dopozeral toto video, like, odber, koment pre algoritmus a čau.